Od 1.3.2015 bude problém s uverovaním nehnuteľností, preto odporúčam všetkým záujemcom o kúpu nehnuteľnosti, aby kúpili byt do 1.3.2015. Predpoklad ceny nehnuteľnosti je klesajúci, nakoľko znalecké posudky budú nižšie a banky nebudú dávať 100% financovanie. Je predpoklad, že cena bytov by mala klesať, ale môže byť problém s vybavovaním úveru. Je to naozaj o tom, že keď má niekto hotovosť, tak by som s hotovosťou počkal od toho 1.3., pretože tie ceny bytu pôjdu dole, ale pokiaľ je to cez financovanie cez hypotekárny úver, tak tam je určite predpoklad, že nedostanete 100% financovanie. Možnosti na kúpu nehnuteľnosti v Banskej Bystrici je viacero. Všetko záleží od toho, koľko ste ochotní investovať. Je dosť aj nových, aj starých bytov. Nové byty, novostavby si držia cenu. Je tiež rozdiel v tom, že sa jedná o tehlový byt alebo panelový. Cena nehnuteľnosti sa pohybuje rovnako stále približne na úrovni 1000 eur za štvorec. V Bystrici a okolí je cena nehnuteľnosti mierne nafúknutá. Trend by mal byť okolo 850 až 900 eur za štvorec. Najväčší záujem je o byty blízko centra, preto aj cena môže byť vyššia. No zaujímavé sú aj iné lokality. Spodná Fončorda, Uhlisko má teraz novú stavbu, nová ponuka pri Tesku, bývalý penzión Spáje, takisto Partizánska 19. Ak sa rozhodnete pre kúpu nového bytu, je potrebné, aby ste si zistili základné informácie. Určite by som sa orientoval o základnej informácii, či ten byt má balkón, nemá balkón, poschodie, či to chcem, výška nájmu, či dokáže splácať hypotekárny úver, výmera bytu, stav toho bytu hlavne.